Je od teba milé, že si ma prišiel navštíviť aj v tomto stave. Ja som síce bola 2 dni v kome, ale ty vyzeráš oveľa horšie. A nie som tu len tak, som tu služobne. Áno, áno, Šimonko prišiel čisto rutine však. Mám pár otázok k tomu, čo sa stalo. Nech sa páči. No, myslíte si, že vás chcel Jerk už zabiť? Áno. Áno. A chcete na ňo podať trestné oznámenie? Ani nie. Prečo by som mala? Ja viem, že to neurobil na schvál. Je síce sprostý, ale je to aj moja vina. Ja som pojedla toľko tých ústric, ako keby to mali byť moje posledné. No dobre, tak prípad je uzavretý a môžeme ísť domov. A to ťa sem vyslali z nemocnice? Nie, nie. Pani Mučková obvinila Jerguša z pokusu o vraždu. Aha. No, tak prosím ťa, mohol by si ma hodiť k Bohušovi? Bez toho vozíka to asi nedám. No ale samozrejme, samozrejme, Šimonko. Ďakujem. Zorenka, ináč tento vozík je len pre teba. Ja som ho objednal len pre teba. Budem ťa na ňom voziť, budem s tebou chodiť na prechádzky, kam len budeš chcieť. No, vraj ma chcel otráviť. A pozrite, ako sa o mňa stará. Pozrite sa, no. Lepšie ako môj zať. Poďme si. Tak poď. Á, Jerguš. To nie je smiešne, Petra. Prepáč, ale trochu je. Tak poďme. Dovidenia. Ja tu rozu zaškrtím. Aby som nezabudol, Zorenka, vieš ten odkaz od Vasila, ktorý nechal v kúpeľni? To nebol nejaký odkaz. To Roza nasypala do môjho čaju preháňadlo a Vasil ho vypil. On sa jednoducho posral. Prepáč, Zorenka. Tak majte sa. Môžeš mi zistiť, koľko je za vraždu starej Ježibaby, ktorá pchá do všetkého nos?